Formuláre. Takže absolútne prekvapivo. Základný formulárový element sa volá form, alias tržiak na všetky inputy. Každý formulár potrebuje, ako som spomínal, polia, kde user niečo zadá. Potrebuje button, cez ktorý sa údaje odošlo, a potrebujú stránku, na ktorú sa údaje odošlo. Potrebujú adresu na našej stránke, kam sa údaje odošlo a kde sa spracujú. Tá sa píše sem do tohoto action. Funguje rovnako ako náš tradičný source atribút alebo href atribút. Proste tam napíšeme adresu. Ak naša stránka sa volá napríklad gule.sk, tak toto sa odošle na gule.sk/sprav registráciu alebo také niečo, hej? Ale to je niečo, o čo sa zvyčajne bude starať programátor. Ten programátor, čo programuje ten backend, ktorý má na starosti to samotné spracovanie údajov. Rovnako druhý atribút, takže action zatiaľ necháme takto iba. Rovnako druhý atribút, ktorý často vidíme, je method, kde to môže byť najčastejšie buď get alebo post. To sú rôzne spôsoby toho, ako sa odosielajú tie údaje. Znova, to je skôr pre programátorov. Takže poďme na inputy. Samotné polia, kam user zadáva srandy, sa volajú inputy. Actually, keďže v tomto bude znova, iba v tomto sectione bude znova, iba formulár, môžeme zobrať ten class a ušetriť ďalší dio. Nie, že by niekto počítal. Ok, základný input, HTML input, je input type text. Vyzerá nejak takto. Hej, je to fajn, dá sa tam písať, je to celé šikovné. Na to, aby k niečomu aj slúžil, potrebuje atribút name. Sem píšeme ako prepočítač, je počítačové znaky iba, čiže písmená, pomočky, potržníky a čísla a žiadna interpunkcia. Je to nejaký keyword iba, je to nejaké kľúčové slovo, cez ktoré sa bude programátor môcť pristupovať pri spracovaní údajov k tomu konkrétnemu údaju. On potrebuje nejak vedieť, ktorý údaj je meno, ktorý údaj je e-mail, ktorý je heslo. Takže povedzme, že chceme robiť kontaktný formulár, kde budeme potrebovať meno, e-mail a správu. Čiže v tomto prípade name bude meno alebo name. Hej, to je jedno, čo tam napíšeme, nejaké slovo, ale musí to byť nejaké popisné, ideálne jednoslovné označenie toho, čo spracová tento input field. V tomto prípade je to name, je to jeho meno. Ak by sme potrebovali to meno nejak predvyplniť, tak môžeme použiť value. Dáme tam naše vlastné meno rodné, Mr. Budlord. Takže Mr. Budlord je teraz predvyplnená hodnota zoznamu, ktorú môžem vymazať a prepísať. A to sa používa napríklad, keď sa chcete niekam zaregistrovať a posrete to. Niečo vyplníte zle a stránka vám vyhodí tie chyby, že hej, toto si napísal zle, toto si napísal zle. A niektoré polia zostanú predvyplnené. A to sa robí tým, že práve do tohto value sa zadajú tie hodnoty. To ale teraz netreba. Viac by sa nám hodil nejaký atribút s názvom placeholder, kde by som napísal napríklad, že meno. Refreshnem stránku a teraz nám tam svieti meno, ale to je iba takéto prepisovateľné, hej? Hello, Mr. Pooplord. Dobre, existuje viacej typov ako iba text. Napríklad e-mail. Input type e-mail. Jeho name bude e-mail a placeholder bude napríklad zavináč. Tadá! Moje gule.hu. Ďalší typ. Password. Jeho name bude... Ne, pass, to je jedno. Placeholder nebude. Tento input type je špecifický tým, že kamufluje naše znaky. Hej? Je to veľký obľúbenec registrácií a loginov. A týchto typov je strašná kopa. Hlavne vďaka HTML5, kde pribudli samé nové napríklad. Input type date. Name date. Placeholder, povedzme, že dátum. A tento má kalendárik. A to je taký normálne browserovský pridaný kalendárik. Často vidíme pomocou rôznych JavaScript pluginov a jQuery, rôznych takýchto srand kalendáriky, ale tento je čisto prehliadačom vykreslený. Dobre, vidíme, že každý z týchto typov type text, email, password má nejaké špecifiká. Napríklad ten kalendár, alebo toto kamuflovanie znakov. Niektoré sú však nové, napríklad e-mail, date, tie sú nové. Niektoré prehľadače ich nemusia podporovať, a však je to absolútne v pohode, pretože vtedy, ak prehľadač nevie prečítať, že čo je type e-mail, tak si domyslí, že asi máme na mysli type text. Takže všetko bude stále fungovať, aj keď napríklad na starých iečkách je nevyskočí žiadny kalendárik, tak napriek tomu, ak tam zadajú oni sami vlastný dátum, tak to bude všetko v pohodičke fungovať.
A niekedy napríklad, všimli ste si niekedy, že napríklad na iPhone kliknete na riadok, na takýto input field a on vám ponúkne, magicky vám ponúkne inú klávesnicu a vy si hovoríte, že iPhone, jak si vedel, že mi máš zobrazí veľký zavináč, keď sa prihlasujem cez e-mailovú adresu? Alebo iPhone, jak si vedel, že mi tam máš pridať ten .com button, keď zadávam internetovú stránku? Alebo iPhone, prečo máš tak veľké zuby? Hej, what the fuck, Siri? No a to je presne podľa tohoto. Ak kliknete, ak iPhone-ovské Safari, alebo čo to je, narazí na input type e-mail, tak vie, že má pridať zavináč do klávesnice. Anywho, a dobre, takže textový input je základ, používa sa na jednoriadkový text. Ak sa však chcem nejak viacej rozpísať na nejaký dlhší text, tak použijem text areu, text area. Kde name dáme napríklad, že message, idečko môžem dať preč. Tieto calls arrows to sú, že koľko budem mať stĺpcov, koľko budem mať riadkov. A riadkov si necháme, že 6. Toto je na nastavovanie veľkosti, hej, rozmerov tej textareo, a to častejšie používame tak, či tak CSS-ko. Rozdiel medzi textareo a inputom je, že inputy sú samo uzatváracie sa tagy, hej, neexistuje žiadne ako lomitko input. Avšak textareo je normálny, klasický tag, ktorý musíme uzavrieť a ak chceme nejakú hodnotu predvyplniť, tak ju napíšeme sem. Hej. Dobre, v tomto prípade máme vyplnené dve podmienky formulárov. Máme adresu stránky, kam sa pošlú v našom action atribúte a máme input, čiže máme spôsob, ako odchytiť userové požiadavky. Teraz však potrebujeme splniť tú tretiu, ten gombík. Máme dve možnosti. Prvá je input type submit. My to pošli však, nie? A toto je on. Znova je to input, takže zadávame jeho hodnotu to value. Sem nemôžem, napríklad keby som chcel mať väčšiu kontrolu, sem nemôžem napísať, že strong a nejak si ho tu uzavrieť. Ak by som chcel takúto väčšiu kontrolu nad môjim buttonom, že ho troška viacej potrebujem štýlovať, tak môžem použiť element button, mi to pošli však, nie? Dobre, poďme sa trošku naštýlovať. Wrp, wrp, wrp. Takže ja si pridám zo pár riadkov sem a poďme si naštýlovať input a zároveň button a zároveň textareu. A chcem, aby mali background border none. Toto je absolútny základ pri štýlovaní input elementov. Vynulovať background a vynulovať border. A potom môžeme nastavovať, čo chceme. Ja nastavím nejakú šírku 300 pixelovú, nastavím im nejaký padding, aby text nebol natlačený na rohy týchto elementov. Nastavím margin, aby boli troška odsadené od seba. Border radius môžem nejaký pridať, aby to bol taký zaoblený jemne input field. A povedzme si, že použijeme box shadow, ktorý bude taký veľmi jemný tieň, veľmi jemnej RGB a priesvitnej čiernej na nejakých 0,12% viditeľnej. Refresh. OK, dostávame sa k niečomu. Tieto fieldy sú celkom pekné. A teda trošku rozbité. Tu textareo možno by som chcel mať na celú šírku. Čiže textarea width napríklad. Nie. A ešte button si troška skrášlime. Button, pridám mu tie isté farby, ako má tento section. Brum. Nádhera. Znova, každý prehľadač úplne ináč, alebo dosť ináč štýluje svoje inputy a svoje buttony. Používajú svoje bordery a backgroundy, takže naozaj vždy vynulujte backgroundy a bordery vašim buttonom keď a inputom, keď ich idete štýlovať. Aby ste tam nevideli žiaden hnus v iných prehliadačoch. Dobre, poďme si ukázať ďalší HTML element formulárový a to select. Select, obľúbenie z ľudí, ktorí vyberajú. Povedzme, že name bude seriál a budú tam názvy seriálov. Select nám dáva možnosti, medzi ktorými si môžeme vybrať, takže teraz ju musíme pridať. Možnosť je option po anglicky. Value je hodnota, ktorá sa odošle v tom formulári. Povedzme si to takto. Ja si vyplním, možnosť 2 je pre ľudí, ktorí nemajú vkus. Takže vyplním si moje seriály. Toto je značka pre ampersand, čiže end znak. Dobre, ja keď to refreshnem, tak toto v strede máme náš vyberač. S tým, že to, čo sa nachádza medzi option tagmi,
je názov pre človeka, ktorý on vidí, na ktorý on kliká, ktorý si on vyberá. Táto hodnota, ktorá je v atribúte value, sa odošle. V momente, keď si vyberiem Rick and Morty, tak sa odošle cez formulár na túto našu adresu hodnota 3. To je tá, ktorú potom bude programátor nejakým spôsobom spracovávať. Takže vždy musíme zadefinovať nejaký name našim formulárom, aby programátor mohol povedať, že hej, čo je, akú hodnotu vyplnil user pre name seriál. OK, vyplnil hodnotu 2. Dobre, viem, že 2 mám uložiť do databázy. Takže tak, poďme ďalej. Pod text array si pridám ďalší input. A bude to input type checkbox. Jeho name bude remember. Dáme mu aj idčko, pamätaj, a jeho text bude, pridáme text, že zapamätaj si ma. Refreshnem stránku a takto vyzerá text a takto vyzerá náš input. A je to nejaký taký škaredý obrys okolo neho a to je ten tieň, ktorý sme nastavili. A tá šírka je tých 300 pixelov možno. Problém je ten, že checkbox je taktiež input a my štýlujeme input v našom CSS-ku. Avšak ja som to myslel tak, že ja chcem štýlovať iba inputy také tie textové, hej? Tieto typy inputov som chcel štýlovať. Rôzne checkboxy a radio buttony nie. V tomto prípade by som to mohol prepísať a napísať takýto špecifický selektor. Input iba ten, ktorý má type text. A pod to si pridám iba ten, ktorý má type email. A takto by som mohol pokračovať. Text a email sú naštýlované a ostatné nie sú naštýlované. A mohol by som takto vymenovať všetky typy, ktoré potrebujem, alebo ešte je tu jedna možnosť. A to je použiť špeciálny selektor not, ktorý nefunguje v IE8 a nižšie, ale ja už som ukazoval tento tool selectivizer, pomocou ktorého túto schopnosť môžeme pridať aj do starších IE-čiek. Každopádne not selektor vyzerá tak, že všetky inputy, ktoré nie sú nasledovné, všetky, ktoré nie sú checkbox, čiarka, alebo môžem pokračovať dokonca, dvojbodka not, ktoré nie sú checkbox a taktiež nie sú type radio. A napríklad not taktiež nie sú type file. A teraz všetky naše inputy budú naštýlované okrem checkboxov, okrem radio buttonov a okrem file. Čo sú také spoilery pre ďalšie elementy, ktoré si ukážeme? Predtým si však dáme jeden label. Prakticky vždy, keď máme nejaký text pri políčku, chceme použiť label. V tomto prípade label. Label má atribút for, pomocou ktorého ho dokážeme naviazať na nejaký input element. Ja si skopírujem toto zapamätaj si ma do labelu a tento atribút for sa napája na ID atribút nejakého input elementu. Čiže v tomto prípade, ak tam dám pamätaj, tak sú na seba naviazané a to sa odrazí v tom, že napríklad teraz keď kliknem na ten label, tak sa označí celý checkbox. Predtým to nešlo. Odstránim tento label, refreshnem stránku a teraz môžem klikať, až kým zima dojde, ale nič sa nestane, pretože nie sme naviazaní, ale pomocou labelu sme naviazaní výborne. Druhá možnosť, ako sa takéto niečo dá dosiahnuť, je to skôr moja obľúbená možnosť, je použiť label a použiť ho ako baliaci element pre náš input. Teraz môžem odstrániť for atribút, môžem odstrániť idečko a jednoducho vložím input do labelu. Teraz label je obalovací element, ktorý obsahuje náš checkbox a funguje klikaním aj na text. Rovnako pri tých textových inputoch, ja robím často takéto niečo. Label, for nepotrebujeme, do labelu dám, že meno, možno nejaký breakline, v tomto prípade pre jednoduchosť. Takýmto spôsobom naviažem, ešte aby to bolo menej rozbité, labelu, často pridám nejaký display block. Dobre, a teraz toto meno je spojené s týmto našim elementom. Je to vycentrované na stred. A neviem, možno text align left by mi teraz pomohol. Dobre, nebudeme sa babrať s tým, že to nie je zarovnané. To by sme si pomocou marginov a paddingov dokázali vyrovnať. Každopádne jedna vec, čo chcem dávať často labelom, je kurzor pointer. To z toho dôvodu, aby som naznačil, že keď sa nastavím na text, tak je klikateľný, hej? Keď klikneme na to, bum, označí sa mi moje meno. Rovnako toto, zapamätaj si ma, ručičkami symbolizuje, že na to môžem naozaj kliknúť. Anyway, to dáme preč. Pointa je, že dobrý spôsob, dobrý obalovač na elementy, na input elementy je element label. Treba si zapamätať, ak je element v label, kliknutie na label funguje ako aktivácia inputu. V opačnom prípade, ak je label niekde úplne inde, tak použijeme for a naviažeme ho na ID inputu. A sme vybavení. Dobre, ešte si ukážeme radio button. Do labelu vložíme input typu
radio, input type radio, name, dáme mu napríklad, že day a jeho value bude Friday, Saturday, Sunday. A rovnako pridáme to aj do nášho labelu, tento názov dňa. No, možno by som ich mal nejak odsadiť trošku. Margin left, 25 pixelov. Chcem to iba zarovnať s to textareo, aby to bolo troška krajšie. A možno, ak si tu nechám ten for atribút, pamataj, dám mu to idečko, pamataj. Môžem teraz spraviť takýto special selector label for pamataj. To znamená, všetky labele, ktorých atribút for má hodnotu pamätaj. A tomu to dám margin button 25. Iba kvôli tomu, aby to bolo celé trošičku krajšejšie. Jej. Dobre. Pri týchto radio buttonoch všimneme si, že všetky tri radio buttony, ktoré som tam pridal, zdieľajú jeden name atribút. Všetky majú atribút day. A to z toho dôvodu, že radio buttony, ich pointa je, že vždy môže byť selectnutý iba jeden. Ak pridám viacerým ten istý name atribút, vytvorím takýto set. A vždy, keď kliknem na nejaký ďalší, tak vyberie sa ten. To je opak oproti týmto checkboxom, kde keby dám 3 rovnaké checkboxy pod seba, tak môžem označiť viacej checkboxov. To je rozdiel medzi týmito elementami, to určite poznáte z formulárov. A znova, tieto hodnoty, tieto názvy sú tu iba pre nás. To, čo sa reálne odosiela používateľovi, je tento value atribút. Prípadne pri optionoch je to taktiež value atribút. By the way, keď chceme niektorý z checkboxov alebo radio buttonov predoznačiť, môžeme použiť checked príznak. Iba napíšem takýto atribút, nemusím mu dávať ani žiadnu hodnotu, stačí keď iba dám checked a on bude refreshne stránku, od začiatku bude checknutý. Rovnako napríklad túto tretiu možnosť predvyznačím, dám jej checked a bude checknutý od začiatku. Pri selecte, tomto selecte, to funguje troška ináč. Funguje to takisto, akurát, že so slovkom selected. Atribút sa volá selected pri selecte. V tomto prípade selectnutý Rick and Morty. Presuniem to sem hore. My little pony. Hej? Dubruš. Ešte existuje jeden element. Existuje ich viacej, ale ukážeme si ešte jeden element a to je input type file. Nebudeme si ho štýlovať, je to tento choose file, môžeme si jednoducho pridať a uploadnúť nejaký file na stránku, ale tie sa strašne ťažko štýlujú, bolo by to na dlho, bolo by to na celý jeden ďalší seriál alebo celú ďalšiu epizódu, takže my ho zatiaľ vymažeme. Každopádne je to input type file, je ten na uploadovanie súborov. Ešte ukážem jednu vec, ktorá sa týka tohoto elementu input type mail. Ak sem skúsim napísať, refreshnem si našu stránku a chcem skúsiť napísať nejaké kliky háky a odošlem náš formulár, dostanem takýto message, please include blablabla, z toho dôvodu, že on sa snaží zistiť, či som tam zadal skutočnú, reálnu, fungujúcu e-mailovú adresu a zastaví ma, ak nie. Rovnako, ak niektorému pridám príznak alebo pridám mu atribút required a skúsim odoslať stránku bez toho, že by som to vyplnil, tak mi to vyskočí please fill out this field. Rovnako required môžem dať viacerým. Mail a meno a email stres required, skúsim odoslať please fill out, ok, fill name out. Please fill out, ok, fill name out. Ale please fill out tak, aby to bol email. Čiže to je taká jednoduchá kontrola na strane prehliadača. Ešte jednu vec by sme si mohli ukázať. Ak nejaký element, tak nejaký input, alebo button, alebo text area, v tomto prípade si skúsim spraviť iba takto, že input, ak dostane focus, alebo text area, ak dostane focus, tak možno by sme chceli dať nejaký outline. A pixely solid, skopčím si nejakú farbu, napríklad túto z toho posledného sectionu. Teraz, focus znamená, že sa nastavíme na ten field. Boom, a teraz dostal tento obrys, dostal tento outline. Focus je dobrý v tom, že akýmkoľvek spôsobom dostane ten input focus, akýmkoľvek spôsobom sa nám dostanem, tak to aplikuje. Napríklad teraz stlačím tabulátor. Bum, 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 bum. Yeah, dobre. Takže už vieme, ako vyznačiť formulárový input field. Dobre, to sú formuláre. Dôležité na nich je to, čo som opakoval trikrát, že inputy, že musí mať inputy, musí mať action, musí mať button. Dobre, dôležité pri nich je nasledovné inputy. Toto môže znieť absolútne samozrejme, ale inputy musia spadať pod formulár. Hej, musia byť vo forme. Ak sa vám nejaký input zatúľa preč,
tak on možno bude stále na stránke, avšak nebude odoslaný spolu s formulárom. Napríklad, keď sa pozrieme aj na takúto stránku, zistíme, že tu hore je nejaký search field, vyzerá to, že to je iba samostatne stojací input, ale keď si inspektneme element, zistíme, že naozaj spadá pod formulár. Rovnako vo footeri, tu úplne dole je vyberač jazykov. Ak si inspektnem element ten, tak zistím, že znova je to síce iba obyčajný select, ale v skutočnosti spadá pod formulár. Na stránke môže byť taktiež viacej formulárov, ale každý z nich by mal mať svoj vlastný button a vlastný input submit na odoslanie a musia byť od seba oddelené. Hej, nemôžeme spraviť také, že do formuláru zabudujeme ďalší formulár. To je, keby si na nejakom evente pre stredovekých šermiarov nakreslíte terč na seba a čudujete sa, že čo do vás všetky šípy strieľajú. Hej? Prípadne keď ťa lukom pôjde zavraždiť programátor, ktorý má na starosti spracovanie tých údajov na serveri. Z formuláre nemôžu byť stavané do seba. A pozor na input elementy, ktoré skriete pomocou display none, hej. Niektoré prehľadače môžu údaje po odoslaní formuláru odoslať, tie, ktoré sú v elemente, ktorý má display none, a iné nie. Takže vyvarujte sa divočinám pri zakrývaní a odokrývaní elementov na stránke. Čiže veľká sranda takéto formuláre, ale keby ste náhodou nemali dosť, tak si môžete pozrieť jedno také velikánske video, ktoré som spravil. Je dosť dlhé, ale štýlujem v ňom takýto nejaký formulár. To video sa nazýva Turbotyp CSS3 kontaktný formulár, nájdete ho, ak pôjdete na youtube.com/jablko napríklad, tak nájdete nejaké videá, ktoré som robil ohľadom rôznych programátorských a aj neprogramátorských činností, každopádne v jablko Turbotyp napríklad ponachádzate rôzne srandy programátorské a jedna z nich je CSS3 formulár, kde sa môžete čumeť na to, ako štýlujem aj nejaké ďalšie inputy, ktoré som tu neukazoval, napríklad ako štýlujem select. Formuláre, okej. Ja som Jablko, ahoj.